Ale ľudia s kým tam počnú video a musíte počkať, lebo sa mi nenačíta proste, takže sorry. Lebo ja motivu som to ešte. Damn. Chcem vám ukázať do mojej novinky. Damn. Dostal som melody. Mám 5000 trofej, minul som mal 3000. A damn. Som. Jak sa pozrieme do klubu, tak dostal tip, keď vidíte, ako sa píše. Takže dostal proste. Aj nevedel som, že získal som melody, najprečšiu poslednú. Potom som získal MZ, Mortisa Gusa. To je tak všetko. A minul ani sa mi podarilo dať Golden 2. A teraz na Golden 1, čo nechápem, jak sa mi podarilo dať, ďakujem ľudia. A okej, poďme prvé kolečko dať. A ešte som si kúpil Battle Pass. Iba 8 euričok, prečo neviem. Si ho musel kúpiť, akože proste ľudia si ho kúpil. A ináč už je vraj aj ten Leon Michal, alebo jak sa volá, akože ľudia neviem, jak sa akože volá. Okej, takže toto kolečko musíme vyhrať. Lebo keď ho nevyhrám, tak som noob, akože ľudia. Dúfam, že vyhrám, ale potom môžete do komentárov spamovať kľudne, koľko sa že je mesiac je noob. Alebo hashtag, vytvoriť hashtag mesiac je noob. No napríklad, damn. Tu je bod. Čo? Dá som, že existuje bod Castle Zero. Niečo, ale to sa volá, že bod 1, ha? To je divné. Môžete kľudne napísať do komentárov dať. No, mesiac je noob. Nevadí mi to, napíšte to. Sakra som noob. Vidíte, že mám celý Battle Pass. Teraz si oddychnem baza, aby som mohol mať ten skin. Damn, ľudia, damn. Takže teraz musím otvoriť baza. Ja sa s vami lúčim, dajte like a odberať, čus!